Počkom príde rýchly, musí ho na kraj. Peťo, posledné slova? Dobre, mal si šťastie teraz. Tentokrát si mal šťastie. Mne tu píše 59 minút, že môžem tak... Tak nejak by si mal ísť, Peťo. Na zadnú, Peťo, na zadnú. A celý tlač poriadne na zadnú, jak ťa potiahne. Už ideš. Na zadnú! Tlačí dopredu. Netlač do špičky dopredu. Máš to? Hej. Tak trošku, ja mám pumpanie, musím hľadať. Ešte máš nejaké pokusy, neboj sa.